Nafúkuje sa vaše stomické vrecko a necítite sa diskrétne? Nafúknuté vrecko vidieť pod oblečením? Môže vám pomôcť prídavný filter. Prídavný filter je stomický doplnok, ktorý neutralizuje zápach, zväčšuje priechodnosť plynov z vrecka, udržuje vrecko malé a diskrétne. Prídavný filter Filtrodor je určený na zníženie zápachu a reguláciu množstva plynov v stomickom vrecku. Ako filter použiť? Odlepte malý filter z hárka. Filter nalepte ešte pred nalepením vrecka na stómiu. Takto bude manipulácia s filtrom jednoduchšia. Filter nalepte na stenu vrecka na plastovú fóliu viditeľnú v okienku. Nelepte filter na textíliu. Pomocou špendlíka vytvorte dierku do vrecka cez stredový otvor filtra. Dávajte pozor, aby ste neprepichli obe steny vrecka. Zabránite tomu oddelením povrchov vrecka. Pomôžete si tak, že vsuniete prst do vrecka cez otvor pre stómiu. Pre zväčšenie priechodnosti filtra urobte v stredovej časti filtra viac dierok. Alebo nalepte ďalší filter.